dneska dáva Slovensko 2 miliardy na zbrojenie. Tak ja som zásadne proti tomu, aby sa zbrojilo. Ja som z generácie Husákových detí. Keď nás učili, vždy povedali, že keď sa zbrojí, na konci dňa je vojna. Európska únia rozhodla o nás bez nás, že na zbrojenie pôjde 800 miliard. No ale ja to vidím ináč. Ja vidím, že Macron a Angličania sa zlakli, keď povedal Trump, že bere nerastné bohatstvo Ukrajine. Oni si normálne, že delia korisť, lebo doteraz tvrdili, že pomáhajú Ukrajine, ale teraz mne to pripadá, že sa delí korisť. Poprvé, čo robia americké záujmy v blízkosti Rusov? To je tak, ako keby Rusi rozbili Mexiko, ovládli Mexiko, a potom by sa Američania asi vedeli vžiť do pocitov Rusov a poďalšie. Všetci hovorili, že Amerika nemá nič s problémami na Ukrajine. No zrazu to hovorí prezident Trump, že Biden ako neschopný prezident, ako on povedal, jednoducho posielal peniaze na Ukrajinu. Zelenský nevie, kde tie peniaze sú, lebo samozrejme, že sa tam rozkradli. Však za také peniaze sa môže vyzbrojiť armáda, ja neviem, v Číne pomaly. Zelenský ukazuje sa pomaly, aké vlastní domy na Floride, neviem kde. Tvári sa tam ako jeden veľký bojovník. A dobre, že mu Trump tak dal po ušoch, som to povedal, ale hneď utekal k Angličanom, Francúzom, ktorí teraz pod zámienkou, že idú zbrojiť, jednoducho chcú len, aby im Američania niečo z tej koristi dali. Už nikoho nezaujíma bežná Ukrajina a najviac na to doplatia obyčajní obyvatelia Ukrajiny, tí skutočne dobrí ľudia, tí chrapúni, ktorí kradli na ukrajinskom zbrojení, tí sú v Monaku v kasíne. Taká je skutočná pravda.